Čaute ľudia, dneska ideme do hôrky. Môžeme ísť? Poďte som. Ideme sem do fajnej hôrky. Fajnové, držte mi palce. Takže ľudia, ideme do tej hôrky. Dúfam, že tam na mňa nevybafne medveď, lebo to by bolo... Tak more, čo je? To čo je? Takže ľudia, viete kam ideme? Vlastne ideme na židovský cintorín. Až ho nájdem. Zapálku. Čo robí? Ľudia, nenehávajte na to. Nie, ľudia, pala. Čaute. Ľudia, toto je židovský cintorín a my do neho ideme práve teraz vstúpiť. Poďte za mnou. Ľudia, pozrite sa. Ja som z toho milo prekvapený, pretože minule, keď som tu bola asi pred 5 rokmi, 3, tak to tu bolo úplne proste zarastené burinou a teraz sú to pekné ploty, to nechápem. A jo, pozostatky židovského cintorínu. Ľudia, že vraj židovia nezapolujú sviečky, ale dávajú kamene na hrob. Maťo, aký? Máš nejaký problém? Máš nejaký? Ja musím vám čo povedať, to fakt smutná udalosť, čo sa mi stala. Ja som išiel natáčať aký záber hore. No, išiel som proste natáčať záber volade, tam hore, nejak máme schody doma. A šmyklo sa mi. A zjebal som sa zo schodov. A vybol som si jeden zub. A ešte, ja som si uvedomil, že držím kameru v ruke. Tak som si dal pred tvár, aby som mi nerozbil a ksichtom na tú kameru som sa buchol. Fakt akože... Aj ináč škoda, že som to nenatočil, lebo fakt by som to chcel vidieť, jak som letel do papulov. Zajtra idem zubárke, takže veľmi sa bojím. Dajte mi like a odber, aby ste mi zlepšili náladu, pretože možno prídem o zub. Takže hej, možno mi ho vytrhne, nebudem mať nový zub a jo. Je to ťažké dosť. Nebudem plakať predsa na video, je teda ťažko sa mi o tom rozprávať, nebudem plakať na video, som si Ľudia, toto je elektrický plot. Chceš krupinu z vajca? Čo je? Zoberieme domov bolony. Šváb. Ogia šváby. Tun, tun, tun. Ja cítim, že hryby. Ja cítim dubaky strašne. Fakt.
Kameruj! To čo je? To čo je? To stopy! A to čo znamená? Takže to volá čo je? Lebo sú čerstvé. Tak to vysvetľuje to hovno. Ľudia, nebol tu medveď volá kedy? Čo? Ľudia, hádajte čo? Viete, ako v minulom videu som vám kázal do komentáru napísať chudák Beky, že na budúce nosím piškoty pre Beky. Hádajte čo? Máme pre ňu piškoty, takže dneska ich zanesieme konečne. Ty, ježiš, ale kamo, ja som sa zlákal. Ja som skoro dosral. Ľudia, keby teraz počujem v lese har, tak som cooked for Ľudia, stal sa vám niekedy, že ste si vybili zub a robili vám náhradný? Dajte vedieť do komentárov, aby som vedel, lebo ja sa veľmi bojím a neviem, čo mi budú robiť. Tak, aby som vedel, hej, aby som bol na to pripravený. Prosím ťa, napíšte mi to do komentárov, jo, moc si to budem vážiť. To vychádzame? Ľudia, tam je východ. Poďme rýchlo, ľudia, tam je východ. Ľudia, je tu fakt dobrý zvuk. Ľudia, je tu fakt dobrý vzduch. Sú tu aj dosť strašidelné zvuky, akože to je pilený pen, tak to pekne mach, tu vidíte, tak to machy, neviem. Ľudia, je tu fakt dobrá atmosféra, akože taká, že Five Nights at Freddy's. Ľudia, čo? Jo, pozrieť, som videl slnko po prvýkrát v živote. Ľudia, dali sme to. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Samozrejme, ešte ideme Beky a než piškoty. A tu je! Ahoj! Čau, Havinko. Ježiši! Ahoj! Ahoj! Malinky. Čau. Havinko. Tak čau, že Havinko. Čau, Hauko. Ahoj. Toto je Benny. Benny má rád piškotky. Benny je tešidlo. Vždy, keď ma uvidí, tak sa začne tešiť. Ľudia, Beky! Poďme za Beky, ľudia! Čau, Beky! Ja som tiež na nesú piškotka, už som tu, Beky. A toto bola Mia. Ľudia, takže psov sme nakrmili, takže teraz ideme domov. Bola to super jazda. A ľudia, zajtra, čože v pondelok, na mňa myslíte, pretože na zubarke myslíte na mňa, aby
aby mi spravila ten zub, aby mi ho nemusela trhať. Takže myslíte na mňa a čaute. Čaute, to som ja, Cica Mica. Dúfam, že máte skvelý deň. OK, tak čaute.